Vítajte na letisku v Krakove. Týmito slovami začína dobrodružný výlet do hlavného mesta Anglicka a Spojeného kráľovstva, do Londýna, tretieho najväčšieho mesta Európy, ktoré má 10 miliónov obyvateľov. No čo? Celé toto dobrodružstvo bol na začiatku iba malý nápad. Chceli sme si spraviť nejaký výlet a tak nás napadlo, čo tak zobrať deti a ukázať im svet. Keďže sa s princeznami veľmi dobre cestuje, prečo si hneď nevyskúšať aj cestovanie lietadlom? Veď letenky do Anglicka sú za babku. Stáli nás pre celú rodinu do 200 eur. Pre porovnanie, rovnako by nás stála aj cesta autom do Chorvátska. Takže dokumentácia. Štefikovci omeškali let. Toto sú ich miestečka. Láska, čo povieš k tomu? No čo ti poviem, no. A Michal prišiel si o pivko, si mohol si dať so mnou pivko v lietadle, ale pevne verím, že ešte chytíte nejaké lietadlo do Londýna a tak. Stala sa taká malá prešmička, mali s nami cestovať aj druhá rodina, naši kámoši, žiaľ nejako zmeškali let, ale stávajú sa aj horšie veci však. Hovorí sa, koľko to je lietadiel. Krásne, čo? Kufor nám dajú v letisku. Stelka, čau. Čiže objednali sme si. No čo, kočky, ideme autičkom do Londýna. Ak pristávate na okolitých letiskách Londýna, ako je napríklad Stansted, tak pamätajte, že ak idete s rodinou, určite je rýchlejšie a hlavne lacnejšie zajednať si Uber alebo Bolt. Odvezie vás pohodlne, rýchlo a priamo k ubytovaniu. Nenechajte si hneď prvý deň v Londýne pokaziť čakaním na autobus, prestupmi a hlavne drahým cestovným. No to oni majú svoje, to je také indické. To je s cesnakom inak. No, dobré. Po občerstvení sme sa vybrali do objednaného apartmanu cez Airbnb, ktorý bol blízko centra, mal 4 spálne a bol dostatočne veľký pre ubytovanie dvoch rodín. No poď, veď. No, veď apartment. Tu je vysávač. Aha, konferenčná. No, to je kuchyňa. To isté? Jasné, že to je naše. A už sme na výlete. Máme niečo. A už sme na výlete. Tu je mačka, tu je izba babikina, stolinkina. Mama mne niečo robí. Tu je mačička, moja kamarátka. Haló. Ari, zakývaj. A už ide Stella. Po zaslúženom oddychu sme sa neskôr vydali sami do centra Londýna. Tešili sme sa predsa na to celý čas. Ideme do Rabči s autobusom? Ako sme to mali prejsť autobusom? Keď zastaví, tak poďme hore, dobre? Áno? Čo? Choď. Si na poschodovom autobuse? Áno. Povedz mi, kde ideme? No do Disney. Ja to povieš. Veľkou výhodou bola zastávka asi 150 metrov od apartmanu, odkiaľ sme sa dostali kamkoľvek v centre Londýna. Naša prvá cesta viedla samozrejme ku soche mistra Beana na Leicester Square, kde sme si dali spoločné fotky a šup s dievčatami do Disney obchodu. Ani nemusím popisovať, ako boli dievčatá šťastné, keď videli takmer všetky svoje obľúbené figurky z Disney rozprávok. Ešte ten istý deň večer prileteli naši kámoši druhým lietadlom a tak sme sa od rána začali spolu flakať netradične slnečným Londýnom. Ako prvé sme si museli prejsť nad najznámejším európskym mostom cez Tower Bridge, kde sme si spravili pár spoločných fotiek a pokochali sme sa perfektným výhľadom na výškové budovy Londýna.
Pokiaľ plánujete zajsť do Londýna, určite si aspoň 2 týždne vopred naplánujte výhľad aspoň z jednej výškovej budovy. Podľa mňa najlepší výhľad na celé mesto ponúka najvyšší mrakodrap The Shard. Uvidíte z neho Tower Bridge, London Eye, Elizabeth Tower a mnoho iného. Po skvelej výhľadke si viete ešte v okolí mrakodrapu spraviť pár perfektných prechádzok. Avšak nezabúdajte na dôležitú vec, rezerváciu vstupeniek neodkladajte, pretože už týždeň pred návštevou Londýna sú všetky mrakodrapy vypredané a nie je možné spraviť rezervácie. Dám to tu varí. Šéf kuchár. No, dobrý deň. Ale tu vymakaný chlieb. Ty nám čo povieš? Takže chystáme obedík, špagetky, a la carbonara, boloňa. Máme aj syr inak do tých špagetek. Nákup z Teska. Deň ubehol znova ako voda, ale nám nič nebráni v tom, aby sme šli znova do mesta. Londýnske autobusy tzv. Double decker sú fantastický zážitok pre dospelých aj pre deti. Najmä večer máte z druhého poschodia jedinečný výhľad bez toho, aby ste sa museli biť o miesto. Naša cesta mierí práve na Trafalgarské námestie. Ako sa vám tu páči? Svetelka sú krásne? To sa mi páči. Na rozdiel od drahých výhľadkových autobusov pre turistov je toto úplná pecka. Mama príde o roky pri vás, čo si? Myslíš ťažký, všetci? Neskočíme. Ďalší deň sme si vybrali návštevu Národného historického múzea, v ktorom je viac ako 80 miliónov exponátov. Čo robia? Čo to je? Všetci sme sa kochali kostrami dinosaurov, realistickými figurinami živočíchov, po niektoré sa dokonca aj hýbali. Tam, tak poďme dole, tam. Nevieš, ako sa zvára? Loďkové prst. Máte kresliaci krúžok? Áno. Pekné, pekné. Kapitán. To je kapitán. Ešte rok? A ja si No. veľa srdce. Áno. Pred večerom sme si ešte my chlapi dali malý prípitok, spravili si oddych pauzu a tešili sa na návštevu najväčšieho hračkárstva v Londýne Hamleys. Zakývajte. Hračkárstvo malo až 7 poschodí. Keď sme ho celé obišli, tak nohy nás boleli, ako keby sme 10 krát obišli Tower Bridge. Po Hamli sme ešte prebehli do originálneho obchodu s Legom a tým sme završili deň. Čo, babi, ako? Ideme si urobiť fotku, nie? Ku Elizabeth Tower. Poďme, keď už budem tu, No veď tak. Láska je nie. Taký na repliku. Hej. Pomaly, pomaly. tak, kto to vyriešil? No, ako máš v pľavke.
Posledný plnohodnotný deň sme si povedali, že si prejdeme cez Westminster Bridge, odfotíme sa pred Elizabeth Tower, pozrieme si spoza Temže London Eye a nasmerujeme si to do Kensington Gardens. Ideme si po Londýne spolu, však. Ako ti je na tatinkových pleciach? Budeš hrevať ako Stella? Hej? Hej? No, tak dobre. Ale počkaj, tu je zastávka? Zastávka. Dobre, či je funkcia? Bude. Ako budú busy chodiť? Masívnemu protestu, ktorý to ani není. Chývame. Chývaj. Nudný park? Sme na kavičku. Pri návšteve Kensington Gardens s deťmi musíte počítať s tým, že sa nachodíte viac ako obvykle. Niekto, kto má rád mestské parky, to tu bude určite obdivovať. My sme sa to však snažili preletieť a pozrieť si ešte Kensington Palác a sochu princeznej Diany. Sár, tu je kokos. Videla si? Ty kokos, nemám fajno. Ideme na Kensington Palace. Ujo Štefik sa nám stratil, tak ideme za ním. Boli sme v talianskej reštike, kde sme sa poriadne dobre napapali. Tak. A čakáme 148 autobus. Stárka, zakieva do kamery. Simonko. Kdeže to sme? V Afrike. V Laponsku. V Uruguayi. Afričan. Tu ideme. Nemusíš chvíľka. Poď naháňať. Po nudnej chôdzi rozveseli aspoň pekné jazierko Round Pound, v ktorom plavajú pekné labute. Čo je tu napísané? No. Čo tam je napísané? No čítaj. Výborné. A poďte sa porieť. Aha, aká zahradka, Sarka, poď. Poďte dopredu. Máme aj my máme Dianku v škole. No poďte za hradku, poďte. Toto? No. Princezna Diana. Ona mala rada detičky, vieš? To sú jej deti. To nie sú jej deti, som čítal. To oni ju tak urobili, že Láska, kde tam? princ William a princ Harry. Ale za ňou je nejaké dieťa, ale to akože preto, že ona mala rada deti. Prečo nemá vlasy? No nie, mne sa to, že ona mala tretie a že pokratila. A čo dodať na záver? Vrátili by sme sa ešte do Londýna? Odpovede samozrejme. Stále tu máme ešte veľa neobjavených highlightov. Pevne veríme, že sa vám naše video páčilo, určite dajte like a majte sa na budúce.